vnímate, pán starosta vôbec, že vlastne ujal svoje funkcie, vnímate, že to je pre mňa je to veľmi špecifická situácia, ako človek, ktorý bol odsúdený za úmyselný trestný čin, nemal tiež verejné funkcie a z toho titulu ja to vnímam veľmi zvláštne, ako to celé smerovalo, ako to pokračovalo, čiže z môjho pohľadu určitou formou boli podvedení občania obce, nakoľko neboli v správnom čase dostatočne informovaní ohľadom tejto situácie. Mňa osobne veľmi mrzí, že som do veľkej miery nejakom spôsobom starostovi obce obviňovaný, že som aj podľa trestné oznámenie a zaťahovaný. Jednoducho mám pocit, že starosta obce sa snaží upojiť veci, merito preniesť nejak na mňa, že v podstate ja za niečo môžem, ale úplne tu uniká podstata tej veci a tá skutková podstata toho trestného činu. Čo sa týka vášho fungovania rozhodnutia, tak viacerých poslancov by ste upozorňovali počas jeho volebného obdobia na tej kauzy, alebo ste ho upozornili ako poslanci na to, žiadali ste, aby ustúpil, alebo ja osobne som ho viackrát upozorňoval takisto poslancov zastupiteľstva, že sú porušované rôzne zásady a zákony, nebudú dodržiavané. Viackrát som samotného starostu obce vyzýval, aby odstúpil zo svojej funkcie, nakoľko som bol predbežne a priebežne informovaný o tom vyšetrovaní, ako náhle som dostal naposledy v septembri od generálnej prokuratúry rozhodnutie o tom, že uzavrel dôvod obvinenia v treste, čo sa udialo 26. mája. A 3.9. posledný krát som ho vyzval, aby sa vzdal toho mandátu, nakoľko si myslím, že potvrdenie samotnej dohody obvinenia v treste, ktoré sa konalo 12.11. na okresnom súde v Brezne, to už bola záležitosť v podstate taká len veľmi formálna.